Ahojte motorradiaci, dnes si ukážeme navigáciu od českej spoločnosti Navitel. Je to ich model G550, ktorý je určený pre motorky. Táto navigácia má offlineové mapy samozrejme a ich doživotnú aktualizáciu. Okrem Európy tu nájdete Bielorusko, Kazachstan, Rusko a Ukrajinu. Konkrétne tu je zoznam všetkých tých krajín. A pozrime sa, čo nájdeme v balíku, ktorý si o chvíľočku otvoríme. Je to samozrejme koliska na uchytenie s takým šiltikom, striežkou proti slnku. USB káble, motocyklový držiak na riadidla. Je tu nabíjačka do auta, držiak do auta a potom je tu nabíjačka na motorku. Navitel sa hneď na balení chváli tým, že navigácia je ovládateľná v rukaviciach, čo je samozrejme už dnes potrebné na motocyklových navigáciách. A čo nás tiež môže tešiť je to, že je odolná voči vode a prachu. Poďme si teda pozrieť, čo máme vnútri v balení. Ja už som si to teraz pred chvíľočkou otvoril. Pekný motorkový motor. Harleya. Tuto máme samotnú navigáciu. Pekný kúsok. Musím povedať, že celkom taký pevný. Super, super. Čo to tu máme ďalej? Spomínaná kolíska. Na motorku so šiltíkom. Ďalej tu máme USB káble 2. Máme tu držiak na motorkové riadidlá. Pekný, pevný. Máme tu ďalej nabíjačku do autiackého zapalovača, ale takto sa dá použiť aj na motorku. Máme tu držiak do auta, čo je teda veľká výhoda, že navigáciu viete používať aj v aute, rodinné výlety a podobne. Je tu nabíjačka na motorku, napája sa priamo na baterku, tu vidíte. Pinzeta na obočie. A potom návody na použitie a podobne. To si idem teraz preštudovať a budeme si o chvíľočku natáčať, ako sa nám darilo na motorke. Takže ja už som si nahodil držiak na riadidla tejto krásnej 2019-kovej GSI s variabilným časovaním. Treba povedať, že tento držiak je príliš malý na to, aby držal v najhrubšej časti konických riadidel a zároveň je príliš veľký na to, aby držal povedzme na takýchto konzolách, ktoré majú niektoré motorky špeciálne na navigácie. Ale štandardné 22 mm riadidlá a aj o niečo širšie 28 a podobne úplne v pohode zvláda. Ten rozsah toho držiaka je celkom veľký, to môžete vidieť podľa závitu, podľa dlhej skrutky. No a potom do tohto držiaka sa nacvakáva kolíska cez túto guličku. Kolíska je tiež plastová rovnako ako držiak a ten rozsah tých nastavení potom máte veľmi veľký. Do kolísky sa potom nacvakáva samotná navigácia. Tak, zacvakne sa a drží tam naozaj dobre, nevypadne. Ešte ukážem vám, tuto zozadu je malá skrutka, ktorá nie je na to, aby tá navigácia bola úplne zaistená, ale preto, aby vám ju niekto neukradol. Veľmi ľahko sa potom navigácia vycvakne von, iba sa dvihne tento jazyček a navigácia vám vyjde von. Tak ja som si teraz zbabelo presadol do auta, aby som vám jednoduchšie ukázal, ako navigácia Navitel funguje. A najmä, aby ste videli naživo, ako hlási, ako zobrazuje
a tak ďalej. Sadli sme s osinátorom do auta, ideme do kina a popri tom si niečo natočíme. Tak ako môžete vidieť, v ľavom hornom rohu zobrazuje nasledujúci pokyn, nasledujúcu križovatku, čiže o 100 metrov budem musieť odbočiť doprava. A hneď pod tým to ukazuje ďalšiu odbočku. O 8,9 km pôjdem na kruhači doľava. Po touto ďalšou inštrukciou tam zobrazuje aktuálnu rýchlosť. Klesli sme na nulu, pretože nám znova padla červená. A ešte pod týmto nám ukazuje 14 minút zostáva do cieľa, to je zostávajúci čas. Všetky tieto údaje si viete upravovať, môžete si tam dať hocičo iné, nadmorskú výšku, čas, čokoľvek, čo potrebujete. Potom, keď si všimnete hore vpravo, taká 50-ka tam je, to je maximálna povolená rýchlosť na aktuálnej ceste, na ktorej sme. A ak by sme ju prekročili, tak táto 50-ka zvýraznie a plus, to, ak máme nastavené, tak to vydá aj taký tón výstražný. No a tie ďalšie tlačidlá softverové sú úprava hlasitosti, približenie mapy, oddialenie mapy alebo prepnutie na 2D-čkovú mapu, ktorá sa potom rýchlejšie načítava. Ináč navigácia sama si vie prepínať medzi 3D-čkou a 2D-čkou. Keď idete rýchlo, ustálenou rýchlosťou a nie sú na rade žiadne pokyny, tak si to prepne na 2D, aby sa tá mapa rýchlejšie načítavala a podobne. Hergot, plechovke to je čo? To ste na motoráde ešte nevideli. Sedí a šoferuje. Plechovku. Tak, dostali sme sa do parádnej zápchy. Budem mať teraz aspoň trošku času na rozprávanie. Navigácia na Vitel je offlineová. To sme si už spomínali. To znamená, že ona nevie nejakým spôsobom dostávať do seba aktuálne dáta z premávky. Tie mapy tam máte nahraté a podľa nich vás navigácia naviguje. Ale keby vznikla nejaká dopravná zápcha, dopravná nehoda pred vami, tak vás nevie upozorniť na to. Na to vedia upozorniť iba onlineové navigácie, pretože vedia detekovať, že tam sa zgrupujú autá a že cesta začína byť neprejazdná, povedzme. Ale to nie je nevýhoda navigácie na Vitel, to je všeobecne charakteristický črt offlineových navigácií. Každý si musí zvážiť sám, že či potrebuje onlineovú navigáciu alebo offlineovú. Ak by som bol skútrový kuriér v Bratislave, povedzme, tak by som potreboval onlineovú navigáciu, pretože chcem vedieť, či ma niečo nečaká škaredé niekde predo mnou. Ale pokiaľ idete do albánskych hôr, tak vám je onlineová navigácia takmer na nič, pretože tam žiadna zápcha nebude. Všimnite si, že navigácia na Vitel dokáže ukazovať aj jazdné pruhy, ako sú usporiadané. Toto je úplne v poriadku a veľmi to pomáha, ak ste v cudzom meste a nepoznáte celkom situáciu, ale opäť musím povedať, je to riešené pre autiacké navigácie a pre autiacké oči. My na motorkách nemáme až toľko času pozerať na tú navigáciu, malo by to byť všetko výraznejšie zobrazené. Teraz si môžete všimnúť, že tá 50-ka hore vpravo je taká zvýraznená, to znamená, že ju trošku prekračujem, ale tak idem plynulo so všetkými ostatnými autami a hádam, ma prokuratúra nebude stíhať, pretože mám 3 deti a 2 roboty. Ďalšou samozrejmosťou sú doživotné aktualizácie map, čo už je štandardná vec. A bez toho, hádam, dnes žiadna navigácia nefunguje, pretože vieme, že mesta sa menia, cesty sa menia a tak ďalej. Pred chvíľočkou sa nám navigácia prepla do nočného režimu. Robí to automaticky podľa času. Ona nemá na sebe žiadny svetelný senzor. Robí to napríklad, keď detekuje, že ste v tuneli. Ale samozrejme podľa toho, že na mape ona vidí tunel. Nie, že by to zistila podľa svetelného senzora. Ale viete si to aj sami prepnúť, môžete ju mať stále v nočnom móde, ak sa vám to viacej takto páči. My už pomaličky prichádzame do kina. Navigácia to zvládla. Budete určite počuť aj nejaké inštrukcie čoskoro. Po 250 metroch na kruhovom objazde odbočujeme.
odbočíme. Prvý výjazd. Druhý výjazd. Tretí výjazd. Kino doprava. Výborná vecička je aj tento stylus, ktorý je normálne štandardne pribalený k navigácii a je napevno uchytený túto zozadu. Nevypadne vám ani počas jazdy na motorke a tak ďalej, čiže máte ho hocikedy so sebou. Ja som to ešte na žiadnej navigácii nevidel a pritom je to úplne vymakaná vecička. Viete si s tým ťuknúť do mapy, pretože určite to poznáte v rukaviciach, neviete častokrát sa do toho dobre trafiť a niekedy ani s holými prstami sa do toho neviete trafiť, takže stylus určite pomáha. Tuto vám ukážem, ako si viete jednoducho nastaviť nejaké iné údaje. Najprv ale musíme vypnúť navigáciu, už sme došli na miesto. No a teraz samozrejme mi to už neukazuje. Ale viem si to nastaviť v nastaveniach. Tu je také široké množstvo nastavení, že to musí stačiť proste každému. Kým doteraz ste navigáciu na Vitel videli hlavne v interiéri, buď teda v aute, alebo tam, kde som vám ju predstavoval, tak teraz ju vidíte prvýkrát zapnutú na motorke, reálne. Nevyzerá to tak, ako keby bola zapnutá, ale ona naozaj zapnutá je, pozrite sa. A tým sa dostávam k tej nevýhode, ktorú som už spomínal v aute. V aute vám totiž to nevadí, že tá navigácia povedzme slabo svieti alebo netrápia vás odlesky od obrazovky, ale na motorke vás trápia, pretože vidíte, že keď to smeruje väčšinou do neba, tak tie odlesky sú veľké. Tým pádom je lepšie dávať si tú navigáciu čo najvyššie a čo najviac naklopenú na seba, pretože nemáte tam žiadne nebo, žiadne svetelné zdroje a tak ďalej. Teraz je zapnutý jazd na 100% a vidíte, že je to slabé. Takže treba potom hľadať na motorke chvíľu nejaké to správne umiestnenie navigácie a hlavne správne náklopenie, teda no ideálne je to čo najviac na seba, pretože na sebe človek nemá žiadny svetelný zdroj. Našťastie samozrejme je tu možnosť spárovania s headsetom pomocou Bluetoothu a v takýchto prípadoch, kedy nevidíte na obrazovku, tak sa riadiť iba hlasovými pokynmi. Pozrime sa do menu tejto navigácie. Ako prvá položka samozrejme úplne základná, nájsť nejaké miesto. Môžeme vyhľadávať podľa adresy, podľa najbližších vybraných miest, podľa waypointov, história, ak ste niečo predtým už hľadali a chcete sa tam vrátiť. Uložené miesta, viete podľa súradníc vyhľadať miesto, to je parádna vecička, alebo kliknutím na mapu, to je hádam ešte aj lepšie. Ďalej je tu trasa. Trasu si viete vytvoriť podľa tých istých podmienok, ktoré som pred chvíľou hovoril, ale viete si ich aj importovať. Toto už je trošku zložitejšia vec, treba to robiť podľa softverov tretích strán a treba to do navigácie importovať. Je to tak zložitejšie, nie je úplne user friendly, ale niektorí to radi využívajú. My Navitel, tam sú informácie o navigačnom prístroji a o aktuálnych mapách a ich verziách. Tu napríklad Bosna Hercegovina vidíme, že máme druhý kvartál roku 2018 bol naposledy aktualizovaný a veľkosť tej mapy je 33,14 MB. Media Player. Tuto z boku si môžete dať micro SD kartu, na ktorej môžete mať hudbu a túto hudbu potom môžete počúvať. Keďže navigácia má aj reproduktory, z ktorých idú hlasové pokyny, tak z týchto istých reproduktorov hrá aj hudba, ale musím povedať, že ich kvalita nie je taká, ako sme zvyknutí povedzme dnes na prenosné Bluetooth reproduktory. Je to naozaj iba také veľmi orientačné, by som povedal. Čiže človek nevydrží počúvať túto hudbu nejako extra dlho. Ale iná vec je samozrejme, keď to máte spárované s prilbou, tak do prilby už to ide v normálnej kvalite, v takej, aké máte tam reproduktory. Ďalej tu máme Bluetooth, to je to, čo som spomínal, spárovanie s komunikátorom v prilbe. To je veľmi potrebná vec a základná vec. A nastavenia. Nastavenia mapy, nastavenia
výstražných notifikácií, tam ich je naozaj, naozaj veľmi veľa. Má vás upozorňovať na speed limity, keď prekročíte o 20, o 30 a viac. Je toho tu veľmi veľa. Na aké radary vás má upozorňovať, či vám má ukazovať jazdné pruhy a podobne. Regionálne nastavenia. Ja mám jazyk nastavený angličtinu, ale hlasové pokyny v slovenčine. Mám Natáliu. Dorazili ste do cieľa. Slovenci majú Agatu, aha. Prispeli ste do cieľa. Á, super. Ukrajinci majú Oksanu. Vyprobili do miesta pre značenia. Super. My si dáme naspäť Natálku. Dorazili ste do cieľa. Dorazili. Aké rozloženie klávesnice a tak ďalej, metrické jednotky alebo iné. Dashboard, ten už sme si ukazovali, tam sú veľmi šikovné veci, napríklad nadmorská výška, koľko času ste sa hýbali, maximálna rýchlosť, priemerná rýchlosť, to si viete všetko nastaviť a sú tam veľmi zaujímavé jednotky, alebo respektíve veľmi zaujímavé parametre, ktoré si viete napríklad na dovolenke večer vyhodnotiť. A potom resetnutie nastavení a copyrighty a takéto veci, to už nikoho veľmi nezaujíma. V závere sa dostávame k tomu najpodstatnejšiemu a to je cena. Navitel G550 motocyklová navigácia stojí 149,90 €. V porovnaní s inými motocyklovými navigáciami je to až neuveriteľne nízka cena. A pritom táto navigácia má len o niečo menej funkcií ako konkurenčné zariadenia. Tie nedostatky ako slabší jas a slabší kontrast sa dajú poriešiť vhodným uchytením. A ďalej už nevidím žiadny problém. Je vodeodolná, prachuodolná, v kolíske dobre drží a aj ostatné detaily ako kabeláž, konektory alebo tá malá skrutka, ktorou sa zachytáva do kolísky, sú poriešené naozaj motorkársky, čiže sú odolné. Takže za mňa každopádne palec hore. Kto chce odľahčiť svoj telefón od prehrievania a žrania dát, tak určite navigácia Navitel je dobrá voľba za veľmi rozumnú cenu.